Teda, že pre nás. Ešte ti povieme, aké bolo počasie. Dneska pršalo, krúpy padali a napriek tomu tvoja oslava sa podarila. Ja som sedel, môže sa mnúť. Vasi. Uj, jak fajne. Za toho šidol? Nie. Líhal sa. Lebo vytrmalo to. Ja mala, že tak spať. Robol som to ja, môže sadnú na sofé. Marek tam už sedel. Ja mala, že tak spať. Ja to nechcem Baška rozhajdakať. Môže. To je do 100 kg, čiže je krát predimenzované na 150. Vaši, toto keď budeš mať 18 rokov, tu už nikto nebude robiť. To len babi a kresny. Ťahajú ľuvky. Jaká je to šunka dobrá? Dobre. Nemal si potom na všetko na misia? Nemal pre jedlo, Fegin. Ale bolo mu ponúkané. Jeden dedo kúpil šunku, druhý ju pracoval. To si z nich noším. Pozri, aké mám otecko na hlite. Ja som si vybral to do strídu. Ja som si vyšla, tak kurík máš vypresovaný. Jak sa chycú. Nemali sme welcome drink. Ľuba je tam, ani už, či ne?